Bovče. Po dneskajšej hubovej omáčke, lahodnej, fakt dobrá, a následnej sprške sa hlasím do služby. Poďme sa pomodliť, sestry a bratia. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak aj na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám, prosím, naše viny, ako my ich odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia a zbav nás zlého. Amen. Úprimne som taký prekvapený, že mám už teraz mobil, lebo sused mi požičal, alebo peniaze, lebo výplatu mám. A teda ak uspejem na pracovnom pohovore, tak výplatu bude mať september, október, 15. novembra. Tak som si myslel, že až 4 bude. Tak neviem čo od samej radosti, že? Jajaj. Dneska sobota. Za nami, pred nami nedeľa. O 12. bude ferry. A príprava na pondelok bude z mojej strany. V piatok som mal naozaj lahodnú bagetu plnenú kebabom a neskutočne sa teším na ďalšiu. Len to bude až po tom dátume, čo som spomínal, lebo ináč proste to ja nevidím. Ak by sa dačo, možno padne nejaký oriešok do lana. Alebo, neviem, niečo. Tak vám prajem dobrú noc všetkým a have a nice dreams.